kupiš, no, kupiš drop, oni full frame fotí, ak to ide mať jedno, kde má dva, tak ty kropové, oni to fotíš do toho zachodu. Lebo to aj Giro, si kúpil, ahoj. Čau ti všetci, čo ma vidíte. A Dušanka, pozdrav. Ahoj, Dušanko. A povedz mu, dáči teple. Že vraj Giro chce, aby si nejakých gajov fotil, ti vybavil. No, a ty kam sa zvoláš? Prajem. Aha. Makro chceš fotiť? Kto makro, aj príliš. Čau. My sedíme už pizzerka, dojdeš od druhej, či ne? Či nestíhaš? No, už máme tu objednané, hej. Ešte to má dvíto ťahce k telefónu. Hej. Chceme tak chodiť, ne? Ne. Hej, hovorí ešte Danke, Janke, že možno oni prídu tiež. Giro. Tá, oni povedali, že...